Dobrý deň, vitajte opäť v relácii Na rovinu. Hosťom je poslanec parlamentu Igor Matovič. Dobrý deň. Vitajte, ďakujem, že ste prišli. Pán Matovič, zhruba 5 týždňov zostáva do predloženia kandidátnych listín. Vy ste mali mať včera nejaké to záverečné stretnutie s KDS, OKS na dohode, kto, kde, kedy, ako. Ako skončilo to stretnutie? Dohoda je? Skončilo, že dnes bude o 3. hodine, ale viac menej, myslím si, že by som zbytočne zavádzal verejnosť. My sme odhodlení do toho ísť, všetci traja, s tým, že iba máme si možno finálne podať nejaké ruky a povedať, že áno, definitívne do toho ideme. Ale z našej strany tá ponuka voči ním prišla, dali sme im miesto alebo ponuku byť na konci kandidátky a bolo to možno z našej strany taká skúška, že ak by sa štorcovali, nechceli byť na konci kandidátky, tak by sme ani o tú spoluprácu nemali záujem. Lebo sme presvedčení o tom, že politici mali stať na konci kandidátky a dať ľuďom slobodu sa rozhodnúť, či tých politikov v parlamente chcú alebo nie. Na začiatku by mal byť kto? Na začiatku by podľa mňa vždy mal byť taký čerstvý kyslík, ktorý by sme do parlamentu chceli dostať a dostať tam vlastne ľudí, ktorí s politikou nikdy nič nemali spoločné. A náš cieľ je taký, ako sme aj teda dopredu avizovali, chceme vyšlapať cestičku do parlamentu nezávislým osobnostiam, ktorí sú verejne známi a všeobecne uznávaní a ktorí by mali podľa toho, ako chceme, tak polúčiť ten parlament. Lebo bohužiaľ, dnes v parlamente síce na oko sedia ľudia, ale v skutočnosti sú to iba hlasovacie stroje. Dobre, no vaša strana má byť akýmsi nosičom. Je už menovite dohodnuté? Alebo len počty sú dohodnuté na kandidátke? Kto k vám pôjde? Myslíte KDS OKS na konci kandidátky? Či už sú mená, alebo len počty? Nie, my sme im povedali, akože počty ľudí, ale akože koho si oni dajú na kandidátku, to je ich vec. Ako my určite nebudeme tí, ktorí budeme niekomu diktovať, že koho si tam dať môžu, alebo koho nemôžu. Ponuku sme im dali preto, lebo poprvé sú nám hodnotovo blízky, po druhé akceptovali tú našu požiadavku, že byť na konci a dať ľuďom možnosť slobodne sa rozhodnúť, či ich v politike chcú alebo nechcú. A taktiež ich považujeme, alebo sú tam v jednej a druhej strane ľudia, ktorí sú bytostne spätí s novembrom 89 a myslím, že v dnešnej dobe my potrebujeme v prvom rade aj tá kríza, ktorá tu je, tak je tou krízou hodnôt a musíme umožniť ľuďom, ktorí sú schopní nás vrátiť k hodnotám, byť možno v tej politike. Takže preto sme sa rozhodli aj týmto ľuďom na konci ten priestor dať a zároveň nám pomôžu naplniť ten cieľ alebo ten sen, aby sme umožnili kandidovať nezávislým, lebo práve nás budú istiť aj teda spolu s nami, keďže na konci kandidátky tiež budeme, že dokopy dáme dostatok percent na to, aby celé to mohlo vlastne vzniknúť a tým nezávislým sme umožnili byť v parlamente. Dobre, to je koniec kandidáty. Teraz ma zaujíma začiatok kandidátnej listiny. Začiatok bude... Kto tam bude? Budú tam ľudia, ktorých ľudia na Slovensku poznajú. Niektorých teda buď celoslovenských poznajú, alebo regionálne. Rozhodli sme sa priestor, alebo naozaj otvoriť kandidátku okrem politikov a kvázi politikov, za ktorého sa považujem aj sám seba. Na konci všetko ostatné chceme dať dispozícii ľuďom, ktorí vlastne s politikou nič nemajú spoločné a chcú mať. A nie, že chcú mať, my chceme presvedčiť o tom, že je potrebné ten parlament polúčtiť. Ako chceme vytvoriť v parlamente taký ostrovček slobody ľudí, ktorí naozaj budú môcť hlasovať podľa svojho svedomia a presvedčenia, tak ako to vyžaduje ústava. K tomu sa ešte dostaneme, samozrejme, povedzte aspoň nejaké meno. Predpokladám, že tie rokovania už máte s niektorými aj ukončené, nie? Máme teda už pár zaujímavých kľúčových ľudí, ktorí teda budú niekde, viem. Prepáčte, viete už aj, kto bude jednotka? Neviem, kto bude jednotka. Ešte nie. Ale máme dohodnutý minimálne dvoch ľudí, ktorí si myslím, že sú bez problémov schopní sa postaviť na jednotku a môžu byť v podstate lídrom tej celej kandidátky. Ale nechceme prezradať žiadne mená a pravdepodobne až teda 11. decembra ich prezradíme. To súvisí s taktikou? Jedno povedzte. Myslím si, že nepomohlo by to. Nech majú diváci aspoň predstavu nejakú, že o akých ľudí asi ide. Tak skúsme opačne, že keď chcú mať diváci predstavu, tak nech si dnes premyslia a napíšu na papier možno 10-20 mien ľudí, ktorých si na Slovensku vážia, ktorých považujú za osobnosti a ktorí nemajú s politikou nič spoločné a stavím sa verejne so všetkými, že aspoň jedno z tých mien sa na tej kandidátke našej objaví. Takže asi takýmto spôsobom poviem na to. Nemali doteraz s tou politikou nič spoločné? Čo je politika? Nemali nič politická funkcia, alebo vec verejná, vyjadrovali sa, povedzme, v médiách, sú známe tým, že majú nejaké názory, ktoré presadzujú? Sú osobnosťami alebo odborníkmi vo svojom fachu, uznávanými a
s politikou nemali naozaj žiaden vlastne reálny nejaký dotyk, ani neboli nejakými teda poslancami alebo členmi politických strán. A teraz chcú mať ten dotyk. My sa im snažíme vysvetliť, že je dôležité, aby sme po tých... Povedali ste, že už niektorými ste dohodnutí, jasné. Tak asi chcú mať. My chceme vytvoriť priestor, aby do politiky išli, ale do politiky ako nezávislé osobnosti, aby aj z politiky mohli vystúpiť ako nezávislé osobnosti. Chceme im vytvoriť ostrovček v parlamente, kde budú naďalej môcť slobodne sa rozhodovať a slobodne hlásať svoje myšlienky. Možno niekedy aj menšinové myšlienky, ale myslím si, že je dôležité, aby aj menšinové myšlienky mali priestor, aby mohli zaznieť v parlamente a aby o veciach, ktoré ovplyvňujú životy ľudí, rozhodovali ľudia a nie hlasovacie stroje. Bohužiaľ, naozaj dnešná skladba parlamentu sú čisto hlasovacie stroje, ktoré chcú byť na kandidátke. A dnes je to najlepšie vidieť tieto mesiace, kedy sa predbiehajú v tom, ako sa zališkať svojmu predsedovi, len aby mali čo najlepšie miesto na kandidátke. Toto je zvrátené. Pán Matovič, ja viem, že kampaň už beží, veď v poriadku. To sú normálne argumenty. Dostaneme sa ešte k tým. Takže to meno, jedno. Jasné, nebude. Z tých viacerých. Nebude. Jedno. Nebude. Ale jedno. Nebude. Prečo nie? Aj tak sa odozvieme. Preto nie, akože myslím si, že bolo by teda zodpovedné, ak by sme s nejakým menom chceli ísť, tak najprv sa s tým človekom dohodnúť na tom, tak teda dobre, chceme oznámiť verejnosti teda aspoň jedno meno. Súhlasíte s tým. Ak to takto prebehne, tak potom s tým nemám problém. Ale nikoho som sa nepýtal na to, že či to meno môžem zverejniť, takže určite s tým nepôjdeme. Dobre, tak sa opýtajte a potom do Smeho doručte. Dobre? Ako vám ako prvé? Tak sa môžeme dohodnúť. Nie, ako Sme, ako taká. Ako do Smečka? Dobre, není problém. To denníka Sme. Dobre, poprosím v tejto chvíli réžiu o prvý príspevok. Ale musíte počkať, no musíte... Počkajte, nejatačajte nič, ešte neviem právne. Nie, to my tým sa nastaví. Ja si to musím nastaviť, než je bielu. A ja som chcel ešte, aby tu bola jojo. A bielý papier nám dáte? Môžete podržať ten bielý papier takýmto spôsobom pre kameru? Čo vám to spraví? To si nastaví asi farbu. Nebojte. No, tak to ešte stále. Ešte ten bielý papier potrebujem. Podržte ho ešte chvíľočku, prosím. Závisí od toho, či budete nezávislí alebo Sulíkovec. To závisí. Môžeme? Ja bežím. Zvládne to, myslíte? Nahlas zvládne. Čo? Ja mám ešte hovoriť, ale ako to vyzerá teda? Tak to boli vaše začiatky zhruba pred rokom, pokiaľ sa nemýlim, niekedy v júli 2010, ešte v čase, kedy Riško držal balónik a vy bielý papier, aby vás mohli lepšie nasnímať. Odvtedy ste sa stali akýmsi, možno sa to dá nazvať v úvodzovkách, to poviem, maskotom parlamentu. Dostali ste facku od poslankyne, skoro ste sa pobili s ďalším poslancom, vulgárne ste sa vyjadrovali. Čo ma teraz zaujíma, a vrátim sa späť na začiatok, to prvé vaše vystúpenie, úplne ktorým ste vzbudili rozruch vo verejnosti, bolo s tým, že sa vás snažil niekto podplatiť s tým, aby padla vláda. Vláda nám padla, boli ste podplatení a prišlo to iba o rok neskôr. Jasne, nemohol som to urobiť hneď na sledujúci týždeň, tak sme to urobili za rok a pol. No, takže kto to bol? Čo? Kto ponúkal tie peniaze? Ja, jasné. Ešte by som tak chcel k tomu vulgárnemu vyjadrovaniu sa vyjadriť. Povedal ste, že vulgárne som sa vyjadroval. Ako ja som povedal Kaliňakovi, že je čurak. Neviem, či to, vy to tu vypípate, alebo nie. Ako v Trnave toto vyjadrenie je slovo, ktoré hovorí, že teda si taký si vychcanec, jednoducho si podvodník a tak podobne. To je synonym. Dobre, nepovažujete to za vulgárne. Ako ja sa až následne dozvedel, teda, že to niekto považuje, v niektorých častiach Slovenska, že to považuje sa strašne teda vulgárny výraz. Ako toto je najvulgárnejšie teda slovo tým pádom, ktoré som ja v živote povedal. Som nikdy v živote nepovedal tie písmenka alebo tie slovička, ktoré pomenovávajú nejaké pohlavné orgány. Nikdy to z mojich úst nevyšlo. A vtedy to bolo úprimné a zopakoval by som to tomuto pánovi aj druhýkrát. Ako s tým nemám žiadny problém. Toto už neopakujte, okay, dohodnime sa tak. S tým, ešte. Že čo sa týka, kto to vtedy bol, platí to, čo som aj vtedy povedal. Čiže keď sa chceme úplne vrátiť na samý začiatok, bol to vlastne človek alebo kamarát, ktorého poznám a ktorý popri gratuláciách ostatných, kedy mi všetci ostatní gratulovali, že čo som dokázal, že sa zo 150-ky dokázal prekružkovať, ja neviem, či na 4. či na 3. miesto v Saske, a dostať sa do parlamentu, tak všetci mi gratulovali štandardným spôsobom a
A piatí chalani dokopy si vymysleli, že tak my mu zagratulujeme neštandardným spôsobom a toto bola tá neštandardná gratulácia. A vlastne nachytali ma a potom si chceli robiť z toho ešte srandičky a majú to že vraj natočené na video, ja som to video nevidel. Možno sa v predvolebnej kampani niekde objaví, uvidíme. Toto je celý príbeh. Dobre, čiže tým, trváte na tom, vidíte, čo ste povedali aj tom, vtedy, hej? Trvám na tom, čo som povedal aj vtedy. A tu aj v tom videu ste videli, že áno, to bol Igor Matovič, to bola prvá moja tlačovka, prvý briefing. Vtedy ma naučili tí novinári, že toto sa volá briefing, že teda tam stojím a keď na stojáka niekde robíte kvázi tlačovku, tak to je briefing. A videli ste, povedali mi, dajte papier, aby sme si mohli nadstaviť kamery, dal som im papier, aby si nadstavili kamery. Ale to som ja, jednoducho, ja som dôverčivý, bohužiaľ aj vtedy pri tom úplatku kvázi, bol som dôverčivý, uveril som tomu. Takisto Richard Sulík mi hovoril, keď ti niekto dá nejakú ponuku na úplatok, lebo mi každý druhý deň volal, už si od niekoho, že vraj dostal úplatok a už nebudeš ako súčasťou koalície. A ja hovorím, že nič takú žiadnu ponuku som nedostal. On mi povedal, keď takú ponuku dostaneš, hneď to treba zverejniť. Ja som to zverejnil. A aby som mal pokoj. Nakoniec mal som pokoj, lebo odtedy nikto z ničím ma neotravoval, lebo vedia, že všetko vykvákam. Hold, ako jednoducho to som ja. Dobre, Smola. Tie nadávky ste vysvetlili podľa vás, ešte tam boli tie to extempore, či už s pani poslankyňou alebo poslancov. Ale faktom bolo aj, že ste boli vylúčení z klubu SAS. No. Vy ako hodnotíte vaše fungovanie v parlamente? Keď možno ešte k tomu vylúčeniu, ako ono tam teraz trošičku bolo také, že deja vu, že ja som bol vylúčený vo februári a Richard Sulík bol zrušený z predsedu Národnej rady, alebo vylúčená v podstate Saska bola akéby, že vyhodená z tej koalície o pár mesiacov neskôr. No v podstate bola vyhodená, lebo teda akože ostatné koaličné strany začali robiť čistky, už chceli ich vyhodiť tých ministrov, nechceli, aby chodili na vládu, už miesto Gálka mal byť Dzurinda a podobne. A to bolo pre mňa také trošičku aj priznám sa za dosúčinenie, lebo ja som bol v tom februári vyhodený za to, že som hlasoval v súlade s programom vyhlásením vlády a hlasoval som podľa svojho svedomia a presvedčenia proti zákonu o dvojakom občianstve. Lebo bol som o tom presvedčený, že tých Maďarov sa nesmieme pustiť, aby tu rozdávali občianstvo. Vtedy ma Saska vyrazila zo svojich radov a následne, keď Saska hlasovala podľa svojho svedomia a presvedčenia, bola v podstate očiernená a vyrazená z radov koalície, lebo hlasovala zo súlade so svojím svedomým presvedčením. V tomto ja som zase som celkom rád tej paralele, lebo myslím si, že Saska si tiež uvedomila, že za hlasovanie v súlade so svedomým presvedčením by nikto nikde nemal byť nikdy vylúčený z nejakých radov nejakého spoločenstva. Takže myslím si, že v tejto bola chyba zo strany SAS a takisto to bola teraz chyba zo strany koalície, že takto sa postavila voči Saske, lebo to svedomie a presvedčenie garantuje poslancovi alebo skupine poslancov priamo ústava. A keď sa správame v súlade s ústavou... Musíme hovoriť aj o zodpovednosti a zodpovednom nesení následkov, veď prišlo k pádu vlády. Samozrejme, ale to nemôžeme... sa nestáva každý deň, že padne vláda, alebo každý týždeň, alebo každý mesiac, ale alebo nikto, každý rok. Ale nikto nekázal trom koaličným stranám, aby to hnali do takejto krajnosti a nútili niekoho, aby hlasoval proti svojmu svedomu presvedčeniu. Jednoducho sa nedá. Jedným tlačítkom sa nedá hlasovať o dvoch veciach, na ktoré máte rozličný názor. No pre vás sa nedá, to ste hovorili aj tu v relácii. Koniec koncov ste prispeli k pádu vlády, ale vidíte, že pri ostatných sa dalo, aby hlasovali. Ale hovorím, ako ja nepovažujem poslancov, priemerného poslanca parlamentu nepovažujem za človeka, ktorý hlasuje v súlade so svojím svedomým presvedčením. Ten hlasuje v súlade so svojou peňaženkou alebo so svojimi záujmami. Má dosadených x ľudí niekde po úradoch a on v strachu, aby tí ľudia z tých úradov neboli vyhodení, ktorých tam má na teplých miestečkách, popiera svoje svedomie, presvedčenie a drží hubu a krok a má názor predsedu. Toto není poslanec, toto nie je to, za čo nás ľudia volia. Ľudia by mali voliť ľudí preto, aby tam naozaj zastupovali ich záujmy. Ale tým, že on má iba názor predsedu, nezastupuje ich záujmy. Aj tá tvorba zákonov, ako to je kreatívna práca, mala by to byť kreatívna práca. Nech sa tam tí ľudia, každý doplacu niečo hodí, nejaký brainstorming na začiatku by mal byť a tie názory potom sa tam zomelú a možno nech sa tí poslanci aj o veci pohádajú, ale na konci potom môže byť dobrý produkt. Tak ako v rodine, keď máte rozličné názory, musíte sa trošičku možno o tom povadiť, aby na konci bolo dobré rozhodnutie. Ale toto tam chýba, lebo tam sú iba názory predsedov a tam tým pádom není to obohatená tá tvorba zákona od tú kreatívnu časť. A to je na škodu veci. Toto nesmie byť a preto chceme vytvoriť priestor nezávislým osobnostiam, ktorým dáme slobodu, aby naďalej mohli hlásať to, čo si myslia a prispeli k tvorbe zákonov. Chceme presvedčiť po 4 rokoch, že tých 20 ľudí, ktorých tam dostaneme, bude pre parlament užitočnejší alebo pre Slovensko užitočnejší ako ďalších 130. Dobre, už stačí s tou kampaniou trochu. Nie je to kampaň, to sú názory, ktoré furt do kolečka hovorím, takže čo teraz v tej kampani, akože nemám dobre, hovoriť to, čo do kolečka hovorím. Skúsme modelovať tú situáciu, teda, že budete mať tie nezávislé osobnosti,
sami neviem, aký budete mať program, ale asi veľmi nie, a keď len taký užitočný, ako každý, rešpektovať ústavu, dodržiavať všetko tak, ako má. A príde k parlamentu, prejete cez parlament, teraz budete súčasťou, povedzme, vládnej koalície, možno, opäť ju povalíte? Opäť povalíte vládu? Alebo tie osobnosti povalia? Povalia vládu, keď sa opäť dostanete do situácie, že príde k spojeniu hlasovania alebo hocičo, budete si musieť zase vybrať, zase uprednostnite pád vlády? Ja si myslím, že pravicové strany sa poučili z toho, že nebudeme nikoho tlačiť do kúta, aby hlasoval v rozpore so svojím svedomím a presvedčením. Pravicová vláda po voľbách má šancu vzniknúť iba vtedy, ak na jednej strane SAS nebude nútiť ostatné strany, aby zmenili názor v prípade Eurovalu, čiže nebude ich nútiť, že musia zamietnúť Euroval 2. A má šancu vzniknúť iba vtedy, ak tieto pravicové strany nebudú nútiť Sasku, aby silou mocou hlasovala za Euroval 2. Podľa mňa toto je kľúčový moment, kedy pravicová vláda možno môže vzniknúť. Euroval 2 ani nebude, to uvidíme. Dobre, ale ešte predpokladáme, že bude a pravdepodobne bude. A toto je kľúčový moment. Čiže keď sa jeden druhého nebudú snažiť prinútiť k tomu, aby hlasoval v rozpore so svojím svedomím a presvedčením. Čiže ak si pravicové vlády budú v podstate de facto ctiť literu ústavy, ktorá garantuje poslancovi možnosť hlasovať v súlade s svojím svedomím a presvedčením a nemá byť nikým nútený pri hlasovaní alebo ovplyvňovaný, tak v tom prípade tá vláda vznikne. Čiže to, či vznikne pravicová vláda, v podstate bude iba dôkazom toho, alebo teda takým nejakým testerom toho, že či vlastne si tie pravicové strany vážia ústavu alebo nevážia. Či chcú tú slobodu, alebo nechcú tú slobodu. Keď ju nebudú chcieť a budú sa chcieť nútiť jeden alebo druhý k niečomu, tak tá pravicová vláda nevznikne. Dá sa vládnuť takýmto spôsobom? Vláda je aj o tom, aby zabezpečovala chod štátu. Ak si jeden, dvaja, treja, možno štyria, piati, ale možno iba treja poslanci, veď ten rozdiel nebude zrejme veľký ani po budúcich voľbách, čo sa týka vládnej koalície, pokiaľ teda nepríde k nejakej tej takzvanej stradľavej a bude záležať na pár poslancoch, ako sa postavia. Našim cieľom je dosiahnuť to, aby rozdiel pravice alebo náskoku pravice voči lavici, keď tak môžem nazvať Smer, bol dramatický. Ako môže to znieť teraz fantasmagória, ale my chceme dať nádej práve ľuďom, ktorí sú znúsení z politiky. Čiže tí, ktorí sú nevoliči, dlhodobí nevoliči. Ako viem, že politické strany a politici politických strán považujú ľudí, ktorí voliť nechodia, tých je skoro 45%, že to sú vlastne ľudia druhej kategórie, ktorí nemajú názor a ktorí vlastne tým pádom nás nezaujímajú. Ale ich nezaujíma to, že títo ľudia nechodia voliť preto, lebo sú znúsení z politiky, znúsení z toho, čo nám tu 22 rokov politické strany predvádzajú. Ktorí majú väčšinový názor, že vlastne politici sú zlodeji a všetkým ide o vlastný prospech. A my chceme práve týmto ľuďom dať ponuku a ukázať im, nie, tá politika môže byť iná a ponúknuť im nie politikov, ale osobnosti, ktorým oni dôverujú niekde z reálneho života. A týchto a ľudí, keď sa budú v parlamente správať ako vy, povedzme, ako neriadená strela potom? Dobre. Keď bez akejkoľvek nejakého pocitu aj zodpovednosti? Ale to nie je zodpovednosť. Ako hovorím, my chceme vytvoriť ostrov v parlamente pre ľudí, ktorí budú môcť hlasovať v súlade so svojím svedomím a presvedčením. To neznamená ale automaticky, že keď tam bude 20 našich ľudí, že budú mať 20 názorov. To je tak, ako teraz túto, keď sa opýtame, či tu je teplo alebo zima. Možno vám je teplo, nie je trochu zima. A keby tu je niekto tretí, tak by povedal, že je mu akurát. Čiže tí ľudia budú mať približne 3 názory, možno alebo 2 názory za alebo proti. A tým pádom, ale ak by ten presah pravice nad lavicou bol výraznejší, tá pravicová koalícia si môže dovoliť vlastne ten luxus, dať slobodu poslancom, aby hlasovali v súlade so svojím svedomým presvedčením. Dnes, keď bola situácia, že teraz to že presah boli traja. Teraz to nazývate pred chvíľou ste povedali, že to je úplne normálne a že luxus, to tak má byť. Ako preto hovorím optikou politických strán, že oni pre nich je luxus, aby dovolili poslancom hlasovať v súlade so svojím svedomým presvedčením. Preto som povedal to slovičko luxus. Ale ak by tam ten presah bol výraznejší, tak nikoho nebude zaujímať, že nejakých 5-10 poslancov bude hlasovať naozaj slobodne a bude hlasovať proti niečomu. Ako nič sa nedeje. Ďalší základ je, že ten návrh zákona alebo ten zákon bude schválený. Ten výsledok je dôležitý. Jasné. Ale ďalšie, čo je veľmi dôležité, tak je možno stráviť nad programovým vyhlásením vlády o 2 týždne viac a možno ho robiť systémom takým, že zavrieť všetkých tých poslancov, ktorí na tom záleží, koaličných, niekde do častej papierničky, tie priestory tam sú. A tak, ako sa volí pápež, až kým nevidí odtiaľ biely dym a kým tí ľudia to neprekúšu od A do Z a neurobia naozaj podrobné, jednoznačné programové vyhlásenie vlády, tak dotedy ich odtiaľ nepustiť. Ak sa toto urobí na začiatok, nemôže nastať problém. Lebo keď tí ľudia sa zhodnú, nejaká skupina ľudí utvorí nejaký kompromis,
a povie si, že áno, za tento kompromis v podobe programového vyhlásenia vlády zahlasujeme, tak potom nie je problém, alebo nemusíme očakávať, že bude nejaký problém, že by sa tam niečo vyskytlo, čo tam je nejako v rozpore. Ale dnes, keď musíte očakávať dnes, keď to vždy, nebolo, pretože ten život ide ďalej a všetko do toho programového vyhlásenia nedáte. Veď. Ako samozrejme, ale aj to sa dá nejako podchytiť. Ale tak dobre, pri takých veciach sa povie, že tá hlasuje sa kvázi zelená karta, čo teda tak nazývajú politické strany, lebo inokedy nie je zelená karta. Iba výnimočne poslanci dostanú zelenú kartu, čo znamená, že hlasovať môžete podľa svojho svedomia a presvedčenia. Inokedy v podstate na základe príkazu. My sa tvárime, že tak nie je, ale skutočne to tak je. A je to v priamom rozpore s ústavou. Ja som vždycky hlasoval presne tak, čo som si myslel a nikdy som jednoducho nepristúpil na to, aby som hlasoval v rozpore so svojím svedomým presvedčením. Samozrejme, potom to dopadne tak, že poviete, že som ten troublemaker, alebo som tam nejaký ten, ktorý ako nestabilný prvok, ale ja sa za to nehanbím, že som hlasoval pri tom zákone o dvojakom občianstve tak, ako som hlasoval. Ak by som nehlasoval, dnes tu máme možno 200,000 občanov Maďarskej republiky a máme problém na krku. Dobre, to je momentálne situácia, ale výsledkom vášho hlasovania je pád vlády a možný návrat vášho úhlavného, poviem to v úvodzovkách, nepriateľa, alebo na ktorom ste si vystávali agentu Roberta Fica. Hlasovanie Sasky, troch obyčajných, troch OKS-akov, bol už iba následok zlého rozhodnutia troch koaličných strán. Spojili niečo, čo spojiť jednoducho nemali. Ale chceli. Ako dáte niekomu revolver ku hlave a poviete mu, že buď kreatívny tvor. Nespravíte to. Ako keď raz hovoríme, že si vážim si tvoju slobodu, máš hlasovať slobodne, nemôžem mu dať revolver ku hlave. To bolo spojenie hlasovaní o dôvere s hlasovaním o eurovale. A nikto od vás potom nemôže, ako to není sloboda. Takže ako keď Dobre. Si ctíme slobodu, ten parlament fungovať môže, aj pravica má šancu na normálne seriózne vládnutie. Je to obrovské ponaučenie a drahé ponaučenie, lebo tie voľby budú stať veľké peniaze, ale podľa mňa tá pravicová koalícia má šancu a Robert Fico môže zostať taký ujko tam niekde v úzadí, ktorý keď bude dve volebné obdobia v opozícii, sa mu to rozpadne a zbavili sme sa ho rovnako ako Mečiara. To, či hovoril dnes Igor Matovič, na rovinu musíte posúdiť vy, naši diváci. Tak či onak, o týždeň sme tu opäť. Zatiaľ, dovidenia.